zúfalej situácii. Kde sú moje peniaze? Vymyslia šialený plán. Chcem len to, čo mi patrí. Zuzana. Donáška náradia. No aj ten nakoniec. Ahoj, Ralf. 11 na sekundu presne. Všetci si ľahnite na zem! Totálne zbabrú. Kto tu má zbraň? No kto tu má zbraň? Bláznivá akčná kinopremiéra. To vidí, čo je zase, kde je? Nastupuj! Yes! My sme bohatí. Štyria proti banke. V nedeľu o 20.35 na Jojke. Dobre, chlapi, kto má tašky? Myslel som, že ty. No.